Čaute ľudia, vítam vás u nového videa z hry Poison Candies a som tu s opicou a dneska si tu dáme takú challenge, kto dá prvý 2 viny, tak tomu druhému kupuje bagetu, takže ideme na to. Čo to robíš? OK, začína to 3, 2, 1. OK, tak ideme na to, takže napríklad toto by som mu vybral. Mimochodom, keďže neviete, tak opičák vlastní dodávku Free Candies. Čo to bolo za psa? Dobre. Opičák si nejak moc verí. Tak ja neviem, 18 je taká pekná, vyzerá dobre. No, vidíte. Zatiaľ je to všetko safe, napríklad 15. Prečo nie? OK, som v pohode, dobre. Ktorý cukrík by som si mohol zobrať? Opičák smrdí a veľmi prdí, dobre, bereme 4. Dobre, je v pohode. Som zvedavý, čo si vyberá opičák. Neviem, čo si zobral ani, ale nevadí. Prosím, nech to nie je 6. Prosím. Dobre. Neviem jak, ale ešte stále žijem. A vyhral som, ľudia! Dobre, takže mám prvý win. Ešte jeden. A opičak mi kupuje bagetku. Takže my ideme na druhé kolo. OK, ľudia, ideme druhé kolo, takže pomodlite sa za mňa a napíšte do komentárov, kto z nás dvoch by to mohol vyhrať. Či ja, alebo opica. No, ja asi vyberám toto číslo. Je to divné číslo, ktoré asi nikto nevybere, ale budem dúfať. A zase idem prvý, tak berem 17. Prosím, dobre. A mimochodom, keď chcete, aby vychádzali ďalšie videá z Robloxu, tak napíšte mi do komentárov, akú hru chcete, aby sme si ďalšiu zahrali. Dobre, každopádne berem 11. OK, som v pohode. OK, ale už je tu trošičku málo tých cukríkov, tak to bude dosť riskantné, berem 1. Prosím. OK, žijem. Už ich je tu podľa mňa aj menej ako polovica. Asi hej už. Berem 6. Toto je dosť riskantné. Ale žijem. Dobre, safe. Ty vole, bez tak to bude nejaká pri ňom. Ja si berem 14. A tá by mala byť v pohode. Yes, je v pohode. OK. Dobre, safe. Je to docela napínavé, ako. Berem 13. Veď prečo nie? A som tiež safe. Ty vole, opica stále žije. To nie je ako dobre. Hej, mne pripadá, že to sa prakticky v tejto hre nedá ani zomrieť. Hej, v kuse sa niekto z nás dostane úplne... OK, ľudia, nič ste nevideli, no my ideme na 3. hru. OK, ideme do 3. hry a opičak sa mi vysmieva. No nevadí. OK, ľudia, ktoré číslo by sme mohli vybrať? Asi toto, čo teraz vidíte. Je to také číslo, docela také číslo, ktoré by mohol opičak vybrať, takže verím si. OK, idem prvý, tak napríklad 15. Tá vyzerá v pohode. OK, je v pohode. Ty kokos, toto... Je to 1-1, nemôžem prehrať. 20 by podľa mňa nevybral. To nie je šanca, presne tak. Ty kokos, ja hlavne neviem, čo by som mal zobrať. Hej, ja tu budem tak dlho rozmýšľať. Nechám to na náhode. Nech to za mňa vybere. Poď. Čo mi to samé vybere? OK, vybral mi to 1. A to je safe. OK. Nice. OK, opičák si verí. Už tam hltá cukriky.
Veď to je jeho práca, dávať deťom cukríky. Dobre, berem 18. Je to blízko pri ňom, prečo by dával 18 predsa. Hej, ale ten opičak si nejak verí, zobral takto 2 cukríky hneď za sebou. To by som ja nikdy neurobil. 13, poď, 13 musí byť v pohode. Prosím. Dobre, v pohode. Opičak si jak verí, ty kokos, 3 cukríky za sebou. 4. by som mu už možno neradil. Dobre, berem 14. A je v pohode. Hej, ale už je tu menej ako polovica cukríkov, hej, mňa už sa začínajú triasť ruky, ľudia. Nedal náhodou opičak 5? Je to nejaké podozrivé, že zjedol všetky ostatné okrem 5. No necháme sa prekvapiť, každopádne 5 je asi prvá podozrivá. Ale 19 je tiež podozrivá, je tam sama, takže ja berem asi 8. Safe. Ľudia, posledných 7 cukríkov, no už iba 6. 16. Nebudem ani nad tým premýšľať. Proste taktika je nepremýšľať nad tým, pretože je veľká šanca, že prehrajete. Ľudia, posledné 4 cukríky. Ty vole, berem 17. Hej ľudia, prosím, yes! A teraz, čo zje opičák? Opičák sa rozhoduje. Ty vole, je to napínavé. Nie. Opičák zjedol... Ne. Nie. OK. Tak bola to 5. Nevadí. A ja som dead. No, opičák vyhráva bagetu. Keď sa vám toto video páčilo, tak nám nezabudnite napísať do komentárov, že akú hru by sme si mali na budúce zahrať. Jo, opičák mi tu tancuje Elko. No a to je asi všetko z dnešného videa a zatiaľ čau.